Aký nádherný zámok. Cvak, cvak. Dobre, ale počúvaj aj sprievodcu. Fajn. A toto je hrad, ktorý postavil v roku 1067 krov Stickman Palička III. Idem na WC, tak ma presne tu čakaj. Dobre. Toto je nudné. Idem sa pozrieť inám. A vy nezabudnite dať like a odber. Wow, toto je zaujímavé. Cvak, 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 cvak. Neskôr. Čo? Kde je? Toto je koniec našej prehliadky. Prosím, vyjdite von týmito dverami. Tokelu, musím ho ísť hľadať. Haló, kde si? O niekoľko minút. Tak tu si. Už sa skončila prehliadka, musíme si pohnúť. Dobre, tak poďme. Skús otvoriť. Dobre. Je to zamknuté. Tokelu, teraz sme tu uväznení. Ako sa to staneme von? Ja neviem. Pokračovanie o týždeň.